Barbara Ruchala, rodáčka z Nového Sonču, vo štvrtok 10. novembra opäť zavítala do Bardejova, aby vo výstavnej sieni oddelenia kultúry ukázala svoje jedinečné diela, ikony. Naposledy som tu bola pred 6 rokmi. Ikone sa venujem už takmer 10 rokov a priniesla som ich tu 80. Samotná autorka ma dojala v tom, že sa orientuje nielen na východne teda ikony, ale vidieť na tých ikonách aj západné, čo znamená, že dáva takýto široký rozmer z pohľadu vôbec na svätých a chce vyhovieť aj východnému, aj západnému štýlu. Autorka prvé ikony maľovala olejom na plátno, potom akrylom na dosku, teraz maľuje vaječnou temperou. Kraj, kde žije, je známy množstvom pamiatok cirkevnej architektúry. Bohaté zbierky ikonických obrazov ju pri pohľade v kostoloch a múzeách inšpirujú a ťahajú ku karpatskej ikone. Ikony sú nielen umelecké diela, ale tiež v sebe skrývajú silné duchovné posolstvo s veľkou hodnotou a porozumením. Ten, kto sa podujme na tvorbu ikon, je vo zvláštnej situácii, pretože už dávni tvorcovia ikon ich písali len vtedy a za takých podmienok, že boli úžasne sústredení na modlitbu a veľmi často celé obdobie, keď tvorili ikony, sa postili. Takže tu cítiť aj toho ducha, že keď ona tvorí, autorka, tie ikony, že je na úžasnom modlitbovom sústredení a cez ňu tie dary, ktoré dostala od Pána Boha, cez tieto diela, či sú ako inšpirované tými klasickými ikonami alebo svetcami už nedávnej minulosti, odovzdáva divákovi. Veľmi sa mi páčia. Poznám aj iné, hľadala som aj iných svetcov. Takže verím, že v ďalšej výstave uvidíme aj to, ale fakt je to úžasné. Ja neviem, že či niekto tu tak vystavoval toľko ikon v takej kvalite a kráse. Barbara Ruchala kľúčovou dierkou pozerá do sveta ikon. Maľovanie je pre ňu meditácia, modlitba, plnenie záväzkov i svedectvo, ktoré si môžete prispozrieť do 31. decembra. Zapražam všetkých, ktorí pozývam všetkých na výstavu, ktorým je ikona blízka, ale aj tých, ktorým ikona blízka nie je, pretože je to tu veľmi pekné miesto a je tu veľa môjho srdca i mojej práce. Myslím si, že ak prídete a pozriete si ikony, určite to vášmu srdcu prinesie ovocie. V vašich srdcoch to zaovocuje. Výstava je prenádherná. Verím tomu, že táto ikona a táto výstava pomôže ľuďom sa možno trošku viac zorientovať vo svojom živote a vidieť trošku niečo iné, viac to duchovné a to také prekrásne vo farbách, sväté písmo vyjavené.